No a spoločnými silami sme vytvorili klip, ktorý je zaujímavý a je taký eterický a taký tajomný a spolu aj s tou hudbou. Povedz im, prečo by si mali pozrieť tvoj klip a prečo by si mali vypočuť tvoju hudbu. Tak, mali by si vypočuť moju hudbu preto, lebo chcem im priniesť niečo nové, ako spojiť elektronickú hudbu s klasickými prvkami. Tak inak sú to aj elektrické husle, kde sa dajú využiť rôzne efekty, takže aj ten efekt je zaujímavý na tej skladbe a takisto aj ten opal ako kameň je taký zaujímavý, keďže je to aj najstaršia opalová baňa, tak celý ten proces bol zaujímavý. Točili sme 2 hodiny, takže potom už bolo trošku chladnejšie aj v tých šatách. Klobúk dole, lebo ty si tam bola v šatách tak ako vidíte na obale. Aj tie fotky, aj fotky na album vznikli vlastne v opalových baňach. Hilde, ty si ani nevedela o tom, že ťa fotím. No, potom som sa dozvedela, že to bude, že vlastne máme fotku už aj na titulný obal CDčka. Lebo to som vtedy ešte nevedel, že budeme robiť CDčko, obal. Ale teba to napadlo tak hneď, takže bol to veľmi dobrý nápad, lebo aj ten obal CDčka má takú svoju atmosféru a veľmi pekne si ho celý dorobil, takže je to veľmi pekne. Veľmi sa mi páči. Ak chcete podporiť moju tvorbu, kliknite na odkaz dole. Je to odkaz na Hero Hero, kde nájdete nezostrihané videá, celé podcasty, celé rozhovory, backstage. Takže ďakujem vám všetkým za odbery, lajky a nezabudnite zdieľať a komentovať moje videá. Ďaká, čaute, peace. Na čo sa chceš v hudbe najviac sústrediť? Aby som im odovzdala takú radosť, že keď odídu z môjho koncertu, aby si povedali, že to bol veľmi pekný koncert a sme veľmi radi, že sme boli. Tak môjim cieľom s albumom je čo najviac osloviť ľudí, a či už na sociálnych sieťach alebo koncertami, tak aby videli, akú hudbu tvorím, čím ma inšpirovala.